Ale ty si počúvaj, Zuzka, ale ty, čo si dnes vybalila na nás, akú silu, dala povedz ho, prosím ťa. Dlho som si ho pripravila, ale že bude mať až takýto úspech, páni, u vás. Ako keby sa vás to v niečom týkalo, neuveriteľné. Takže príde pán k doktorovi a k sexuologovi a hovorí, pán doktor, mám takú otázku, možno intimná, ale tak skúsim, nedá mi, že prosím vás, sex na udobrenie musí mať s tou istou ženou, s ktorou som sa pohádal? No a čo to s chlapcami narobilo, tak verím, že aj doma si to nájde diváka. Bola to taká znôžka námetov. Tak zo života. A nepoužiteľné. Ale tak vždy je lepšie sa spýtať, ako raz niečo pokaziť.